Dobře. Máme? Dobré. Jeden. Já se tady starový hladím. Ztratím ma. Drž sa. Ako sa volá ta baba, blondina? Katenka. Katka? Katka, mhm. Katka? Katka, hej. Katka, chyť si pádlo hore za to červené. Tak to skočíš, tak, dobre. Polukáni vpredu. Pozor, tyčka! Dobre, stop. Ježišmaria, Jozef, zase sa točí. Dobre, odraste mierne. Odraste. Nebojte sa, pôjdeme do tej vlny, sa nabere trošku vody, hej? No, bohá čas. Keď sa do mňa nenabere tá voda, tak to je OK. Bože môj, fuj. Nie, ja neznášam, keď to krtom. Dobre, teraz môžete dopredu. Dobre, stačí, stop. Stop. Potápame sa! Nie. Ale my sa fakt potápame. To je v pohode? Ne, ne. Jak sa nemám mať? Nerobte zle slom, nič. Áno. Ja ťa zabijem. Počuješ na niečo? My sa potopíme. Dopredu. Ježiši. My máme bazén v lodi. Opočíme, no? Dobre, stop. Čo? Máme vedra? Nerozumiem ťa vôbec. Hej, natáča. Aj teba. No, ide von. Kúkam na teba. Ježiši Kriste. Stop. Prečo my máme techické problémy? Prečo my máme technické problémy na začiatku? Dozadu, poďme ešte. A dopredu všetci. Pozor, stop. Máme tu nejakých mŕtvych. Pozor. Dobre, a dopredu. Stop, musíte odraziť. Odrazte. Poriadne, dobre. Dobre, no. Stop. Držte sa. A dopredu. To sa raz počí, boha. Poďte dopredu, hop. Dobre, stop. Zase sa naberáme. Bazénik. Neboj sa, nevyskakuj sa na to. Veď vyskakuješ. To videla. Už si bol na odchode. Dobre, a dopredu, hop. Dobre, stop, odrazte, ideme na vacina. Dopredu, hop. Som vypadla. Okay, see you next.
Jirko. Stop, stop, stop! A teraz dopredu. No, kľud, kľud, kľud. Stojíme, veď máte nízku hladinu, postavte sa. Troske, ťotka to dá. No, pohode, poď. Ja som strašil, ja som odpustila ešte. Ježiš, to tam bolo akce. Ježiš, som taká šťastná, že ma nenamočilo. Počúvajte, musíme sa dostať k brehu, pome. Pome, pome, padlujte všetci. Nemáš? Tak jedna sa stratilo, už nevadí. Dobre, nechajme, nerobme nič, ono nás to asi tam dozdonde. Lebo nás toto, no, ty si vypadol a nás prevadilo. Sme sa otáčali a jeho, tam už Michal vypadol. Hop, pozor. A preto sú s nami iba problémy, ste si všimli? Dobre, vystúpte. Vystúpte. Neviem, no. Ja by ste všetci spali a nás potom takto prevážilo. Nie, iba jeden nám vypadol a potom ich prevážilo, vieš? Iba jeden? Hej, jeden. Ja celý tam padl. Nie, a potom aj druhé, aj potom aj Tomáša vyhodilo, lebo bol hore. Tam na tej strane, vieš? Ja pozerám. Ty sa neudrel? Či ma na kamene hodilo? Hej, ja som bol v pohode celkom, len proste sme sa potom na kamene. Úplne, to sa zlako. To musíš vyrovnať. Počúvaj, s nami budeš mať také zážitky. Ty budeš mať dneska riadne pozrať tú statistiku, no. Bože, tu prišla taká skupinka bláznov a my sme boli skúsať niekde v rizí. A nie, veď dobre, páň hovoril, no. To nie je dobrý, keď plávate, nebuchnite sa. No, no, no. Tam je tam sú také skaly, ak tady ale idete už, tak treba sa riadne vystrieť. Hore. Aby si bol na hladine. Na hladine, na hladine, aby si bol poučil, aby si sa pal. Dobre, zoberte padla a tu dáme. Vodič podľa mňa pôjde, štvrtýkrát pôjde, keď pôjde ve štvrtýkrát, tak pôjde na Maru za nami. Tu to riadne. Je to sa udržala, mňa tiež ináč, už som bola tak na mále, že vypadávam. Ale som to udržala. Že on sa dala naspäť, to som zase len ja padol. Hej, naspäť sa dala. On sa to vyrovnal, vy sa zostali babi všetky hore. Keď ja som vypadol, že to nás vyhodilo vpredu. Vyrovnal. To nie, tak? Jo, ale ako ťa vyhodil, prečo ťa do tej strany? Takto sa klopili, hej? No, takto sme sa klopili a oni boli takto hore tu. A sam už nikoho upadol, vieš, a ako spadol, tak sme sa preklopili. Vieš, my porušujeme všetky fyzikálne zákony, táto skupina. Ja vám nahrávam stále. Dúfam, že som nechýkne.